ktoré organizovalo toto podujatie. Na každé pozvanie, kde je pozvanie prijať. Ja som prijal, keď som dlho o tom uvažoval, či tu pôjdem, alebo tu nepôjdem, aby sa to zase nezvrhlo tak ako iné aktivity, alebo je, nedaj Bože, povedať si tie skôdze, alebo iné. Zatiaľ to má úroveň takú, ako to má. Dúfam, že nám to vyřeší do konca. Každý necháme emócie na boku a budeme hovoriť o tom, o čo sme tu prišli. Ja mám 51 rokov, vzdelanie mám elektrotechnik, takisto som babinec ako repa. Každý ma tu určite pozná. Moje aktivity boli jednoduché. Že keď sa tu niečo začalo robiť, pri každej aktivite som bol. Jedine v organizácii, ktorej som nebol, to bol Smežien. To je pravda. Bol som ako člen športového klubu, bol som ako tajomník architektúrneho zboru, som spokojný s tým, tým novým, ktorý tu žijete dennodenne a ktorého tu nevnímate, a to je práve ten rád tej dediny. Že to je dedina, je to dedina v horách, je to dosť nedobrutá dedina. Viem to oceniť práve preto, že si niekoho zabil, išiel posúť. To nikde na svete nie je. To je môj domov, to sa mi páči. Čo sa mi nepáči, je možno taká uzáver posvetí tým ľuďmi. Ja som to nazval v jednom z mojich článkov, ako môj dedo hovorieval, tí Oravci sú hrubozrní, ako tie jeho stopy. Taký náhodou potesný. Ale vo vnútri sú dobrosrdečení. Ja si myslím to isté. Som na to pripravený zvládať tú hrubozrnosť a pomaličky trpezlivo sa s ňou pasovať pri rôznych dohodách, vyjednávaniach a tak ďalej, čo si myslím, že tá pozícia, ktorú tam potrebuje. A oceniť tú dobromyslnosť, oceniť tú dobrosrdečnosť, ktorú ja vidím napríklad aj vo svojej mojej mamy a pamätám ju vo svojom rodine. Možno si ešte peknú tie 2 minúty, ale sa krátke stručný, že ďakujem za pozornosť. Plomení roka Kaudovka je pre vás čím nie ste spokojní v Labíne. Som musel veci prirozdať. Ako by sa mohol dať, že z Labíne to budovali voľbách, a čo to z vašich prípade ja, som spolehnal za to. Mám pocit, že ste preskočili otázku, ale nie skôr je pripravený tak. Čo sa týka mojej výzvy po voľbách, pár bodov na kontrolom návrhu času. Moja priorita je eurofondy a ešte raz eurofondy. Ja si uvedomujem veľmi živo, že tá odpoveď bola jediná hodne, nie je kritizovať. Ale do roku 2013 je rámec rozpočtu Európskej únie, kde je veľké množstvo eurofondov využiť. Dajú sa využiť místami. Aj tento projekt je toho príkladom. Až sme to dokázali pokryť zamestnaní, ako to nedokážeme potom. To je jedna vec. Druhá vec, máme v pláne urobiť v rámci europrojektu, ale zároveň aj keď tie europrojekty neboli, čo vieme, že sú a vieme, či sme. Urobiť projekt Centra voľného času, zvaný Stará škola. Chceme využiť tento projekt na aktivity pre živých. Ja si veľmi vážim odkaz môjho deda a mal by som pravdepodobne tým, ktorý bude za to, aby tam zostala tá galéria. Prekvapím vás. Nie som za to. Ja chcem tú kultúru využiť pre živých. A hodnota tých, ktorí tu pred nami boli, patrí možno do dedovej chalupy, ktorú plánujem z množství fondov rekonštruovať a rozšíriť, tak ako to plánoval môj ujo, Štefan Strana mladší, syn Štefana Strana staršieho, ktorý zomrel a má čútiku stále tento projekt. A
tento projekt zrealizovať, presunúť súdy tam a zo starej školy zrealizovať centrum voľného času. Je sieť týchto centier po celom Slovensku, ministerstvo školstva, kde je zhodovhodnosti integrál minister, dáva predfinancie na takéto projekty. Nevidím žiadny problém sa do toho zrealizovať. Pozeral som si rozpočet obce na rok 2010, ešte pár sekúnd, je tam možnosť usporiť približne 30 000 eur, ak sa to doseká a bude na žiadnu oblasti. Myslím si, že sa to podarí. To je môj hlavný plán, ďalšie boli predstaviť neskôr. Ďakujem. Starú školu svoj zámer. Môj zámer je osobný nejaké pečov. Môj zámer je taký, že tam vytvoriť sociálne byty. Lebo fakt u nás nežijí, nie takým spôsobom, ako slúži, ale aj tie veci kultúrne, ktoré nás žijú, treba nejakým spôsobom všetkých urobiť a niekde realizovať. Čiže ten je máme napísal taký. Čo sa týka tento voľného času, máme na to obrovský priestor, športový areál to baví, ktorý je v takom stave, že troška to blízko, ale sa predevšetkým. Tam sa dá vytvoriť takú aktivity, ktoré mám takisto dobre poznať. Mám tak ďalšie zase pre To bola tá otázka, kde som mal pocit, že ste ju preskočiť. Čo by sa malo zmeniť? Základ. Obecný úrad platí by mal byť otvorený. To znamená, nie len metaforicky, ale jednoducho, ja to poznám z firiem. Môj postoj je možno, že príliš taký komerčný. Neviem. A to je ponuka, v podstate to je moja ponuka pre vás. Vy ste zákazníci, vy ste klienti, ktorí cez svoje dane platíte štátu a tento preteká celý ten mechanizmus zvaný štátny rozpočet, ten sa fajne namastí a niečo šapne do obecného rozpočtu. Sú to vaše peniaze, sú to vaše dane, vy si platíte službu obecný úrad. Môj postoj je taký, že by sa malo zmeniť to, že obecný úrad by sa mal báť 4 roky nahnevať kohokoľvek do svojich klientov. Mal by robiť, tak ako to robíme vo firmách, prieskum spokojnosti svojich klientov. Ankety, kde budeme zisťovať, ako ste spokojní s tými službami. Ja vám poviem, že mám pocit, že mnoho ľudí nie je veľmi spokojný s prístupom, ako nastaviť. Máme sme úrad, ja skôr majú pocit, že je to nedosiahnutelná pevnosť. Čiže za otvorený obecný úrad. Prístup k ľuďom taký, že budú mať pocit, aha, ja chodím do roboty, ale o moje veci, čo ja viem, či sa týka rojaky pozemkov, či sa týka vybudovania stavebných vecí, či sa týka starostlivosti od dôchodcov, či sa týka pomoci komunikácie s urbánom, či sa týka prípravy dreva a tak ďalej. Hej, ten úrad to pre mňa urobiť nemusí, ale môže. To je môj postoj. To by sa malo zmeniť a s tým nie som spokojný. To je základ. A samozrejme sú tam detaily, ktoré vám môžem rozpísať na ďalšie 3 stránky, ale nechcem na tom. Ďakujem. Pán Hlavne, čo sa malo zmeniť, členovia viackrátny vám pozývate na otázku. Si myslím, že to že sa z toho dopustil a to diskutovanie proti pečovým treba nejaké diskutovať mať. Je to taký problém, ten je filozofii. Presne to isté, čo on povedal, že iným spôsobom. Obec riadi obecné zastupiteľstvo ani pán starosta, ale majú ho riadiť aj ľudia. Čiže jednoducho by tu mali byť poriešené tak, že pokiaľ sa jedná o takú väčšiu záležitosť, čo sa týka projektov, územného plánu, čiže zaviesť verejného minimálne 2, 3, 4 podľa možností a počtu problémov, ktoré sa v tej obci vyskytujú. Potom si myslím, že sa nestalo to, čo sa nám teraz stalo, že sa všetko, nejaký projekt sa vytvorí, ľudia sú informovaní jednostranne a tým pádom je to také, že potom je zmetosť a ľudia nevedia kam alebo čomu nakoniec vedieť. Čiže všeobecne som to povedal, nechcem ísť do detailov, mám kopu vidí, je rozpracovaný, ale to by bolo na začiatku. Tak poznáte základné práva a povinnosti starostu, prípadne poslancov obecného zastupiteľstva? Jednoznačne áno. Keď idem do novej roboty, tak si prečítam smernice, ktoré sú vo firme. To
To znamená, že ako sa robí objednávka, ako sa robí potvrdenie objednávky, etc. Čiže ja som neprišiel s myšlienkou kandidovať za starostu včera. Ja som kandidoval, ako viete, do VUCčky zo strany ŠAS pred rokom, v novembri 2009. A už predtým som sa pripravoval. To znamená, ja mám preštudované zákony, čo sa týka obecnej samosprávy 369 90 a ďalšie, aj novelizácie, ktoré aktívne študujem, chodím na školenia. Tí, ktorí ma poznáte, viete, že každý druhý víkend som buď na Transparency International, alebo na nejakom inom školení, kde sa snažím pripravať na tú funkciu. Naozaj, beriem to zodpovedne a dávam ponuku, pretože ja sa chcem žiť aj po tých 4 rokoch. Ja nechcem, aby ma niekto rozdol v oblohu. Takže pristupujem k tomu veľmi zodpovedne a poznám tieto zákony. Ako hovorím, 1990 zákon je v podstate ústava, čo sa týka samosprávy. I keď ten zákon je stále novelizovaný, teraz najposlednejšie mám pocit, že som 9. bol novelizovaný. Pokiaľ máte záujem, viem vám ponúknuť novelizáciu, ktorú má takisto preštudovanú. Takže ďakujem. Oslovení rovnaká otázka pre vás. Poznáte základné práva a povinnosti starosti, respektíve poslanca obecného zastupiteľstva. Si myslím, že tieto odpovednosti pán Laťák nepozná, volá sa na zákon, mal jasne povedať, čo ten zákon hovorí. Zásady, čo zákon hovorí o obecnom zastupiteľstve? Je to zákon o obecnom zastupiteľstve, nájdete si na internete,